Čo je? Ty máš faustovský kukuč. Čože? To vážne budeš dostavovať z kosel za penieži z bordelu? Janko, pozri sa. Podľa všetkého asi budeme mať pohreb. Tak teraz o tom nehovor. Ľubo, ešte neumrel. Veľký cigánsky pohreb organizuje Gáďo. To nevidíš, že chce ovládnuť celý Trebišov? Však je jak mafián. Ale to sú len také frázy. Iveta bola to jediné, co mu branilo, že by nebol jak jeho otec. No tak samozrejme nemusím mu dvihnúť. Števo, môžeš zavolať neskôr. Ale záležitosti, ktoré sa týkajú pána Boha, nepočkajú. O 10 minút. Opäť, ty farizej. Dobre, opäť. Pán Boh počeka, nie? Pán farár, hľadal som vás. Prišiel som sa pomodliť, tak sa nenechajte rušiť. Ty? Áno, záľuba. Každý má právo. No ale za neho? Co nám zrúcil kostel? Ty ho ľubíš. Stále. Mala by si mu odpustiť. Ja prestúpim ku rimokatolíkom. Fakt. Máš tým vodku, co? Nemám. Sú vitamíny. Potrebujem takých ťažkých časov. Isto, isto vitamíny. Daj tu. Dobre, není tam vodka. Alebo ovoce tam tiež není. Je to z koncentrátu. Jak ty. Si taký farár z koncentrátu.